Hovorí sa do tretice všetko dobré. Trojnásobne to platí aj o Nitre, kam Jojka zavítala poprvýkrát. Atmosféra bola vynikajúca. Všetko sa to odohrávalo na Svätoplukovom námestí. Veľké noviny naživo, zaujímavý program, vrátane vystúpenia našich jojkárskych tanečníkov. Ale čo budeme o tom hovoriť? Sami sa môžete pozrieť, ako to tam včera vyzeralo. Mesto pod Zoborom! Tešili sme sa na vás! Krátko po tretej sa Svätoplukovo námestie zaplnilo do posledného miestečka. Jojka prišla do Nitry a spolu s ňou aj tisíce ľudí. Tí všetci boli zvedaví, ako vyzerajú jojkári mimo televíznej obrazovky. Javisko okrem nich patrilo aj domácim talentom. Nitrianske námestie bolo nabité pozitívnou energiou. Zatiaľ to beží presne tak, ako má. Ľudia sú v Nitre úplne úžasní. Na svoje si prišli mladí, ale aj tí skôr narodení. Počas Senzy hodinky si mnohí z chuti zaspievali a takto to vyzeralo. Predtým, než som išla, som sa aj prežehnala 3-krát. No a tak trochu sa mi triasli aj kolená. Svojich fanúšikov, alebo skôr fanúšičky, potešila aj hviezda kvíz show Páli vám to. Každému dávam podpisy a každému dávam pusinku doľava, doprava. Všetko je v poriadku. Stovky ľudí sa tlačili v radoch, aby získali podpisy od známych tvári z televíznej obrazovky. Zatiaľ je atmosféra veľmi príjemná, lebo ľudia sú milí. Zimu tu máte, ako kúrenie ste zabudli zapnúť, už tá vykurovacia sezóna začala, pokiaľ viem. Nechýbali drobné úpravy priamo na javisku, posledné pokyny réžie a s úderom 19. hodiny smerovali veľké správy z Nitrianskeho námestia do celého Slovenska. Nitra má svoj jazyk, nitrančina. Podľa mňa tých 7-8 tisíc ľudí tu asi bude. Jojka sa síce vrátila na bratislavskú kolibu, ale už o rok možno prídeme aj do vášho mesta. Pre televíziu Joj. Diana Pavlisová A Drahu Dobrovičová.